Nevedia, mám rozmývať. Už asi 6 video. Samozrejme, není problém. Takže jednoducho, že ako manžel, Asi že. ako manželku, No. normálne, že nabúrali, ale tomu manželovi kurva sa nič nestalo. Manželka, kurva rozjebaná. Úplne rozjebaná. A teraz ako odviezli do nemocnice. A taký ten manžel úplne, že vyčískal, že ty kokšovi, mne sa akože nič nestalo. A že ako sedí tam na tej lavici. No, nie je tá lavica. Vieme, lavička. Tam vlastne tu sedí na Normálne, že čakaj ako na ten, ako toto povede, ty počkaj. Michal? Autobus. Diagnózu. Na tú diagnózu. No, diagnóza. A normálne, že mám slova, ty mama si rozdiel. Veď jasne ako, treba hebejť, to je v pohode. Ja si chceš si skutek nájsť. Normálne, že tam čaká. Na tú diagnózu. A doktor príde k mu, a už má napadli nové vtipy. No dobre, ale dokončí diagnózu na lavičke. To bude Jebe, kurva. No, a normálne, že ja sa aj na to smiem, že rozprávam vtipy. A Imsky povedal, nie sa Nie, kvetci, áno, kvetci, ti to povedal. Veď si, on čaká na to lavičke. Imsky urobí, ako sa Veď volá. diagnóza. Sádi to povedal, že to... Všetky už mŕtvi. Všetky to hovorí vtipy, ja sa smeje, že ten je ako slabý, že ten by sa nemal smeje, ja sa smejem, tak ja neviem. No, dohovor ten vtip. Počkaj, kde som to skončil? Že je na lavičke čaká na diagnózu. A teraz doktor príde a hovorí, že akože, no, že vaša manželka má po operácii. No. Však bola rozjebaná. A normálne, že prišiel ku nemu a normálne, že poletí. Ja som sa obliala už. To je v pohode. Normálne, že Áno, bola rozjebaná. Popleti ho zase som si dal spomen. Pardon. Keď tam uber. Jaj, bože. Niečo to nie na nový vtip. No, povklepe ho po pleci. Normálne, že už popleti. Poslá to ju, nie jeho, nie ju. A kto jeho poslepal? Tá lavička? Tá lavička ho poslepal. Nie, on jeho. Jeho, veď ona je rozjebaná. On jeho, ty kokos, tak je ona. Nie, to je doktor, jeho, lebo ona je holá bosa rozjebaná. Ticho. Ticho, ja ho hovorím. To je jedno. Doktor ju poklepal jeho. Normálne, že pán doktor. No, nie to hovorí. no, pán vedúci, dajme tomu, no. On je chlap. Že? Pán, no, napríklad. Pán Smehil. Pán Vodka, No, napríklad. A čo? To som dal príklad. Áno. No, vaša manželka je po ťažkej operácii, to som hovoril. Nie, no nie, no je. Je rozjebaná. Už nejde. Normálne, že prišiel a že hovorí mi, že akože vaša manželka je po operácii, že
je v kome. Kome, áno. Je v kome aj akože, ako dámame ho domov. Domov. Hej, na prístroje, no. Bude ako u neho do ležačky. No, budete sa musieť o ňu starať, prebalovať ju a raz za čas sa ho vygrcká a zase utrete a potom akože prebalíte a dáte jedlo a také veci a potom za 20 rokov sa vám prebudí na 5 minút a potom zase ju padne do komy a zase sa vám pogrcká, zase sa vysere, zase musíte ho prebaliť. To som vám povedal, že to je akože hnusné. Ale... Veď vieme, veď akože, hej. A normálne, že takto a ten, ako tam ten pán Vodka, úplne z toho piči. Je to strašne nepíkané, to mám piči. Úplne celý v prdoli z toho. Úplne takto, že? A ten doktor sa tak na neho len pozeral. A že normálne prišiel a takto potlepká po pleci a že hovorí, že robím si z vás srandu, zomrela.